Nachádzame sa 3 km od Nového Mesta nad Váhom v záhradkárskej oblasti Vinohrady, kde vám chcem predstaviť jednu veľmi peknú chatku. Výhodou tejto chatky je, že ju môžete obývať celoročne. Ak vás táto chatka a tieto nádherné výhľady zaujali, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Daniela Vladimirová a teším sa na osobnú obliadku s vami.